Napíšeš, kamera sa pohybuje dopredu a dostaneš nejaký náhodný nezmysel, pretože nemáš správne slová. Teraz ti dám 33 konkrétnych príkazov, ktoré ti dajú úplnú kontrolu nad AI videom. Nezabudni sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Ovládanie kamery je najťažšia časť generovania AI videa. Ten istý pohyb sa dá opísať 10 rôznymi spôsobmi a každý prinesie iný výsledok. Vybral som 33 najlepších promptov, rozdelil ich do kategórií a každý som vizualizoval, aby si presne videl, ako AI tieto príkazy interpretuje. Ulož si toto video. Stane sa tvojou referenčnou príručkou. Kategória 1. Pochyby kamery. Dolly. Slow dolly in. Kamera sa pomaly a plynulo približuje k objektu. Vytvára narastajúce napätie a pocit, že sa blížime k niečomu dôležitému. Filmová klasika. Používa sa v dramatických scénach. Slow dolly out. Opačný pohyb. Kamera sa plynulo vzdialuje od objektu. Vizuálne vyjadruje samotu, uzavretie momentu, odpútanie sa. Často sa používa v záverečných scénach. Fast dolly in. Prudký, rýchly pohyb kamery smerom k objektu. Vytvára efekt úderu, šoku, náhleho zdôraznenia. Skvele funguje v akčných scénach a pri zvýraznení reakcie postavy. Vertigo efekt. Legendárna technika Hitchcocka. Kamera sa fyzicky pohybuje dozadu, zatiaľ čo zoom súčasne približuje objekt. Pozadie akoby plávalo. Vytvára závrat a psychologické napätie. Extreme makrozoom. Kamera sa ponára do najmenších detailov objektu. Textúry pokožky, povrchu predmetu, kvapky vody. Divák vidí svet, ktorý je bežnému oku nedostupný. Cosmic hyperzoom. Kamera odlietava od objektu do nekonečna, alebo naopak padá z vesmíru na Zem. Mierka sa mení od molekuly po galaxiu. Vizuálne ohromujúci efekt. Kategória 2. Špeciálne objektívy a optika. Fish eye lens. Ultraširokouhý objektív deformuje priestor. Okraje záberu sa zakrivujú a vytvárajú efekt vypuklej sféry. Používa sa v skate videách, hudobných klipoch a na vytvorenie neskutočnej, grotesknej atmosféry. Smooth optical zoom in. Na rozdiel od Dolly, kamera zostáva na mieste. Približuje objekt cez optiku. Pozadie sa komprimuje, perspektíva sa splošťuje. Klasika televíznych záberov a športových prenosov. Snap zoom. Bleskový zoom úder na objekt. Agresívna, takmer komediálna technika. Používa sa v akčných filmoch, anime, meme videách a na zvýraznenie nečakaného momentu. Rack focus. Zaostrenie sa plynulo presúva z jedného objektu na druhý v tom istom zábere. Popredie sa rozostrí, pozadie sa stane ostrým, alebo naopak. Jeden z výraznejších filmových postupov. Kategória 3. Náklony na statíve. Tilt up. Kamera stojí na mieste a pomaly zdvíha pohľad z dola nahor. Klasický spôsob, ako ukázať majestátnosť, mrakodrap, horský vrchol, monumentálnu postavu. Tilt down. Opačný pohyb. Kamera spúšťa pohľad zhora nadol. Používa sa na odhalenie objektu z výšky alebo na vyjadrenie tlaku a nadradeného pohľadu zhora. Kategória 4. Slider track. Kamera track left. Kamera sa klže striktne doľava paralelne s objektom bez zmeny uhla. Vytvára horizontálnu dynamiku a pocit prechádzania okolo. Ideálne na ukázanie priestoru alebo pohybujúcej sa postavy. Lateral track right. Zrkadlový pohyb doprava. Používa sa na kontrast dvoch objektov v zábere alebo na čítanie priestoru zľava doprava, tak ako čítame text. Kategória 5. Orbitálne pohyby. Orbit 180. Kamera obletí objekt po polkruhu, z jednej strany na druhú. Umožňuje ukázať objekt z viacerých uhlov v jednom plynuvom pohybe. Populárne v produktových videách a portrétnych záberoch.
Fast 360 Orbit. Kamera rýchlo obletí objekt po celom kruhu. Energický, efektný záber. Vytvára pocit sily a dynamiky okolo hrdinu alebo objektu v centre. Slow Cinematic Arc. Kamera pomaly a majestátne opisuje plynulý oblúk okolo objektu. Jeden z najkrajších filmových postupov. Vyjadruje slávnostnosť a význam momentu. Kategória 6. Vertikálne pohyby. Crane Up. Kamera sa vertikálne zdvíha nahor a odhaľuje čoraz širší pohľad. Klasické otrhnutie pohľadu. Používa sa v záveroch scén na veľkolepé odhalenie priestoru. High Angle Reveal. Kamera začína vysoko a postupne odhaľuje scénu zhora nadol alebo rozširuje uhol pohľadu. Vytvára efekt boa, ktorý sleduje dianie z vtáčej perspektívy. Crane Down. Kamera sa vertikálne spúšťa nadol a približuje sa k scéne. Opačný efekt. Pocit ponorenia do deja, pristátia priamo v udalostiach. Kategória 7. Interakcia s prekážkami. Reveal from behind. Kamera sa objaví spoza prekážky, steny, stromu, rohu a postupne odhalí hlavný objekt alebo scénu. Vytvára napätie a dramatický moment odhalenia. Fly-through aperture. Kamera pravetí úzkým otvorom, oblúkom, dverami, oknom, konármi stromov. Silný prechodový prvok. Symbolizuje prechod z jedného sveta do druhého. Through shot. Kamera sa pohybuje priamo cez priestor. Davom, lesom, chodbou. Vtiahne diváka priamo do prostredia a vytvára efekt úplnej prítomnosti. Kategória 8. Sledovanie objektu. Leading shot. Kamera sa pohybuje pred postavou tvárou k nej, ako by ju viedla. Vidíme tvár a emócie, zatiaľ čo postava kráča dopredu. Klasika pre dramatické scény chôdze. Following shot. Kamera sleduje postavu zozadu. Vidíme jej chrbát a to, čo vidí ona. Vytvára pocit sledovania, napätia alebo solidarity s postavou. Side tracking parallel. Kamera sa pohybuje paralelne s objektom z boku, ako by išla vedľa neho v aute. Perfektne vyjadruje pohyb a rýchlosť bez straty objektu zo záberu. POV walk. Kamera imituje pohľad človeka pri chôdzi. Jemné kolísanie, plynulý pohyb vpred. Maximálny efekt prítomnosti. Divák sa doslova stáva postavou. Kategória 9. Štilizované pohyby. Handheld documentary. Jemne nestabilný pohyb kamery, ktorý imituje snímanie z ruky. Odstraňuje umelosť a pridáva surový realizmus, ako v dokumentoch či reportážach. Whip pen. Rýchly horizontálny pohyb kamery. Taký rýchly, že vytvára rozmazaný prechod medzi dvoma scénami. Používa sa ako dynamický strihový prechod. Dutch angle. Kamera je zámerne naklonená voči horizontu. Záber pôsobí nesprávne a práve to vytvára psychologické napätie, úzkosť a pocit nestability sveta. Kategória 10. Dron. Epic drone review. Dron sa zdvihne spoza prekážky, kopca, budovy, hory a náhle odhalí veľkolepú krajinu. Jeden z najpôsobivejších postupov modernej videografie. FPV Drone Aggressive. Kamera sa pohybuje ako pretekársky dron. Extrémne rýchlo, s ostrými zákrutami, prelietava úzkymi priestormi. God's Eye View. Kamera sleduje scénu striktne vertikálne z veľkej výšky. Ľudia a objekty vyzerajú ako figúrky, priestor ako mapa. Odsudzený, vševidiaci pohľad zhora. Bonus. Extrémne efekty. Barrel roll. Kamera počas pohybu dopredu vykoná plnú rotáciu okolo svojej osy. Dezorientujúci, zapamätateľný efekt. Používa sa v akčných, sci-fi a psychedelických scénach. Toto je tvoja knižnica 33 príkazov. Ulož si toto video a na budúce, keď budeš generovať video, nehádaš. Jednoducho si vyber správny prompt. Napíš do komentárov, ktorý efekt používaš najčastejšie. Som zvedavý porovnať.
Prihlás sa na odber, ďalšia epizóda už čoskoro.